Niektoré z týchto faktov znejú vymyslene. Táto vyzerá ľahko, ale veľa ľudí sa sekne. Ktorá časť tela sa hojí pomalšie? Chrupavka alebo jazyk? Pomalšie sa hojí chrupavka. Ak si toto vedel, tak pekne. Toto veľa ľudí vôbec netuší. Ak toto trafíš, daj like. Odtlačky jazyka sú unikátne alebo u všetkých podobné? Sú unikátne. Ak si toto vedel, tak máš fakt slušný prehľad. Toto je taký malý mind trick na záver. Ak to trafíš, daj like. Keď sa usmeješ na silu, mozog môže trochu zlepšiť náladu alebo to úplne ignorovať? Aj na silu vytvorený úsmev vie trochu ovplyvniť náladu. Ak si toto vedel, tak pekný finish. Keď sa červenáš, je to hlavne kvôli... Červenanie súvisí hlavne s rozšírením ciev v tvári, nie s nejakým kúrením kostí. Koľko si trafil bez googlenia?